Aj bráničné dýchanie je dnes pod palbou kritiky. Pritom aj vo svete vedy je množstvo štúdií, ktoré poukazujú nielen na pozitívne vplyvy bráničného dýchania napríklad na bolesti chrbtice, ale aj na mnoho ďalších zaujímavých vecí, ako je znižovanie stresu, liečenie poruch príjmu potravy, chronických záp, hypertenzie, migrény, úzkosti a mnoho ďalšieho. Samozrejme, všetkého veľa škodí a skúsme sa niekde na tej ceste od extrémneho riešenia všetkých možných problémov primárne bráničným dýchaním až po jeho hejtovanie zastaviť možno niekde uprostred a skúsiť a v rozumnej miere aplikovať možné benefity, ktoré bráničné dýchanie pre vašich pacientov a klientov prináša.